Rohovec a okolie. Zdravím. Ste tu? Tom. Čo? Teraz sme došli. Miro. Nemohli sme sa voľako vymotať. Tak sme išli troška obklukov. A kadiaľ ste šli? Lebo ja som šiel do Vinohradov na Dravérku, či nepôjdete tadiaľ? My sme prešli cez Vinohrady, cez dedinu, tady krížom a potom okolo toho sadu a túto krížom cez tie role všelikade. Som tu bol len raz aj to s chalanmi, takže som nevedel, jak sa sem dostať od tej dráhy. Od tej dráhy? Krížom, cez cestu. Jednoducho, tam čo je cez lesík tá cesta, na vrchole tej dráhy, ide cez lesík taká cesta doprava. Tam sme ani neboli na tej dráhe. A vyjdeš za vinicami a tie ťa dovedú na asfaltovú cestu, čo sú Vinohrady. Vinohrady Šintáva, odbočíš doprava na Šintávu asi po 300 metrov je hneď odbočka zase do pola. To treba tady s voľakým raz prejsť. Po polných cestách, a ja nechodím cez polia, ale to po polných cestách. Treba raz s voľakým prejsť, aby som vedel, že kade, lebo... Naspäť môže ísť tady. Včera som sa tešil, že už aj poprší. Už sa aj také mračné ťahali. No, ja som v piatok sa obliekol akože do dažďa, u nás začalo pršať, kombinézu, všetko. Došiel som do Vinohradov a bolo po daždi. A spotený potom tak som... Vy ste odkiaľ? Zo Soporne. Chcel som mal spolužiaka jedného. Radko Koška. Koška? To nie je. Idete na dráhu? Troška sa potrápiť. Ja sa tu teším, že sem prídem, keď tu bude kopu blata, od marca tu blata nebolo. Na jeseň. Ale nady. Keď som si na palci dolámal. Mal som vyskočený. Jak sa chodí? Tuším, takto doprava, že? No, to bola sedačka. Ja som tu bol raz ešte pred 5 rokmi, si som to objavil, tí to akurát začali robiť a to bolo tak v novembri a prvýkrát som prišiel, bolo trošku snehu, aj primrznuté a tuto pod tým kopcom je taká jama, ja som nevedel, na tom bolo snehu, to vyzeralo rovne, to nie je, že je tam jama. A som mal športovú tedy štorku a do toho som drbol, to sa prelomilo, ten ľad na mňa kopla za 2 kýble vody, ledva som stadiaľ vyliezol. Keď som prišiel domov, zase to všetko na mne namrzlo. Namrzlo. Aspoň sa nespilo, nestvrdlo. Ja som tu bol s oným, ja som tu bol s Paťom Bakošom a s tým Jožom. Prvý raz. To bolo také dobré 3 roky dozadu, však to som mal ešte PTčko. Tak dlho poznáš Bakoša? No jasné. A som tu bol s tým úradničkom. Jožom z Bojniček. Tu pípa, veď ja som to nevypal, somár.